že už čakáme na Uber, zbalený, ideme zobrať nové auto a ideme na ďalší párdňový trip. No ale ešte predtým, ako odídeme z Vegas, chcem iba podotknúť, že sa s nami lúči aj toto mesto v podobe poprchania z oblohy, čo sa tu neudialo za celý čas, že? Keď ja odchádzam, vždycky príroda páči, ja a David máme obrovský tilt. Nachádzam sa teraz obidvaja na Las Vegaskom letisku. Už tu sedíme. Tilt je obrovský hnev. Nával emócií. Pokrový hráč to áno. No a dôvod. Máme nejakého... Čo tu robia tí ľudia? Tu sú akí čudní ľudia. Nemôžem chvíľu niečo normálne, lebo hneď príde čudný človek a robí čudu. Počkaj, ja chcem iba vedieť, že kedy ho to prejde. Ináč pred chvíľou túto dedo sa úplne iš zjebal, nie že zjebal, on padal s kuframi a už bol tesne, že hlavou, že padne o schod a ja som ho v poslednej chvíli zachytil, hej. Chvíľku na to, na druhej strane kalanovi batožina padla dole a teraz týpek sa snaží ísť po schodom hore dole, to je ľuďom úplne jebe. Pointa celého príbehu, to hore je Alamo, požičovňa aut, tam sme si išli požičať auto. Išiel som platiť kartou svojou, ale bohužiaľ mi zamietlo kartu. Že jak je to možné? Skúste to ešte raz. Skúsili, zamietlo kartu. Tak som sa prihlásil na nejaký internet banking, že moja karta bola zablokovaná bankou. A hneď mi poradili, že mám zavolať na telefónne číslo. Tak volám na telefónne číslo svojej banky. A čo sa stalo, bolo, že tam je, že bohužiaľ, že u nás je noc, musíte, keď tak komunikovať s nami cez maily v tento čas. Samozrejme, bo u nás je teraz tí kokos 23.00 či koľko, tu je po obede, ak môžete vidieť. Čiže nedá sa to vybaviť. Žiaľ, môžete písať maily, samozrejme, na ktoré oni opisujú tak deň, dva, po. Takže nemôžem hotovosti, máme tu dostatok hotovosti, aby sme si prenali to auto, ale nedá sa. Lebo hotovosť neberú, musí byť karta na meno, hej. Takže... Aj David tu má veľa peňazí pri sebe hotovosti, ja mám tiež veľa peňazí pri sebe hotovosti. Tak chceme, hovoríme si, že dobre, a keď zoberie David na seba auto, lebo tá karta platobná musí byť na meno toho človeka, čo to podpisuje tú zmluvu. Čo sa stane, keď zoberie David na seba, že aj on má americký vodičák, všetko vybavené. Že no, že má 25 rokov, že nie. Že bude mať o 2 týždne, lebo David má o 2 týždne 25 rokov. Čo to znamená? No, budete musieť platiť $25 na deň viacej za to auto, čo by znamenalo na 8 dní nejakých $200 navyše, hneď musíme zaplatiť. Ja že no, dobre teda. Ja že no, tak poďme na to. V tom ďalší problém. David na tej karte nemá peniaze, tak sme si vybavili, že nejaký rodinný príslušník mu poslal tie peniaze cez Slovenskú sporiteľňu. Že Slovenskú sporiteľňu, OK, že pošli mi tam mami peniaze, ja ti ich potom dám, lebo nemám na karte, potrebujeme tú kartu zaplatiť. A čo sa stalo? Mama poslala a Slovenská sporiteľňa má výpadok internet bankingu, takže už čakáme 3 alebo 4 hodiny, kým zo Slovenskej sporiteľne do Slovenskej sporiteľne prídu peniaze. Takže je 5:30 hodín ráno a my sme stále v Las Vegas. Môžeme si konečne mojou kartou prenajať auto, ísť do tej požičovne aut, čo je niekde, a tam je niekde tu letisko. Tam vidíte akurát zlieta lietadlo vzadu. Tam ten rugbyový štadión, čo stávajú v Mandalay Bay, hotel, z ktorého bolo strieľané. Na ten koncert pred rokom. Pyramida hotel, Excalibur, New York. Dokonca sme našli takýto naozaj krásny hotel, motel. Dosť drahý, stál $88 pre dvoch. Tu je hala, kde Conor McGregor bojoval s ten Kurbanov, či jak sa volá. A no proste tu musíte vidieť všetky hotely Aria, Bellagio, tam zádu Caesars Palace. Takže konečne už nemôžeme ďalej spať. Takže konečne sa vyriešili naše problémy a môžeme pokračovať ďalej. Čo nás to všetko stálo? To, že niekto si povedal a klikol, že táto platba sa nám nepáči, tak mi zablokoval kartu. Tak stálo ma to $15, že sme sa museli dobiť, aby sme mohli zavolať. Dva Ubery z letiska na motel, z motela na letisko. To je nejakých ďalších $20.
tento motel, tu je jeden z najlacnejších, čo sme našli, $88, strašne veľa nervov, stalo ma to predraženú minerálku za 5,50, 3 deci na letisku, bagetu, tá stala, ani nechcem hovoriť, tuším $15 po bagete. Čo to ešte nastalo? No strašne veľa vecí. Robili sme nejaké prevody, že tam ďalších $30 zaúčtovali na poplatkoch. No jednoducho dokopy nás stálo, neviem, možno aj $150-200, len to, že niekto si povedal, že táto transakcia sa vám nepáči, tak vám zablokujeme kart. No to je asi na kamerovo, zase. David, chceš nám porozprávať, čo sa včera stalo? Teraz, keď si tak ideálne podráždený, nenajedený, unavený. Ja sa mu zabíjať, ja. Aha, tu je nejaké pekné Camaro. Videl si ho? To žlté. Tu je... Prečo si odtiaľ to nemôžeme prenájať, ale to ty kokos? Že... Toto červené, že? Čo to je? To je Mustang? Aha. Pekný Mustang. A zase ďalší problém, to je tak málo hodí, že či vôbec bude niečo otvorené. Minimálne táto pumpa bude určite. Aha, prvý východ slnka v tomto meste som zažil, dámy a páni, práve teraz za mňa. Okuliare som si ináč mohol zobrať. Mobil som si nezobral, ja chuj sprostý. Zatvoril si dobre? Alebo... Myslíš, že mekáž bude? Neviem, ale v vedľajších izbách, čo sme videli, boli všelijakí feťáci, ktorí dokonca nám zaklopali a spýtali sa, že či nemáme nejaké trávo alebo drogy. A keď nám vykradnú izbu, tak som v ríte. Nás pesimizmus, bezuchovský pesimizmus. Lebo prídem o veľa peňazí. Ale nikdy si nezabudnem telefón. Či musíš si akurát teraz? To by bolo aká smola, keby akurát teraz nás vykradnú. To by ostalo jedine toto. Že sme ani tak ďaleko od Ria. Za nami je. Ideme. Nemôžeme ešte, máme červený. Aj minule stala celý čas červený. Dobre, no, tak poď. Majú zelenú všetci inač. Teraz sa rozbehneš, keď tuto nejde žiadne auto. Takéto slova nepočujete často od vegánov. Mekáče otvorené. Pozri, aj holuby sú hladné. Holuby prinášajú šťastie. Dneska šťastie. Tu už aj bezdomovci stávajú. Poďme na to svoje odborné oko. Môže byť. Tak a toto by mala byť snáď posledná noc. Posledná noc a posledný apartmán Las Vegas. Hvala Bohu do piči. Na izbe číslo 207 sa tu všetko udialo. Ďalšia fáza tripu začína. Práve si s Davidom vyberáme auto. Toto je jeden z našich favoritov. Mal by to byť Dodge Challenger. Hop. Ťahal som kufor opačným smerom. David je už zrušený, lebo pozerá tam ďalej iné auta. Tu je naše staré Camaro, ale toto je staršia verzia, ako sme mali my. My sme mali SS. Toto nemá ani krídlo, horšie kolesa a zrejme aj slabší výkon motora.
stále je to akože dobré auto, Amaro, ale keď už nejaké auto, tak aspoň do lepšieho, alebo minimálne také, ako sme mali predtým. Tam už David vybral kabriolet Mustang. Čo? Je ich tu viacej takých. Toto je tiež ďalší favorit, ktorý si môžeme vybrať. No, toto nevyzerá zle. Čo hovoríš? 260 km za hodinu máme nejako Camaro. Čo má? 260 km za hodinu. Kilometrov či mil? Rýchlosť, kilometr, aj milej, ale ako na kilometrov som povedal. Malé kolieska má. To je pravda, ale zase kabriolet. Kde? Že tých bielých Mustangov tu majú veľa, len tak to vyzerá spredu. Cabriolet sme ešte nemali, preto má to láka. Ja dokonca, pokiaľ si dobre pamätám, v živote som ešte nešoferoval cabriolet. Halus je, že proste my si len tak môžeme sadnúť do nejakého auta, aké chceme. Môžeme si tu vybrať a ideme. Kľúčiky sú v každom aute položené, každé auto je tu odomknuté. Samozrejme musíte presunúť nejakú závoru, kde sa ešte overia nejaké dáta. Toto je ďalší Dodge Challenger. Bielý Dodge Challenger. A Mustang. No, toto je asi zatiaľ najkrajšie. Zoberme jen ten odsku. Počkaj, ja chcem, vieš čo urob, daj dole strechu. Chcem vidieť, jak to je dole bez tej strechy. Možno nás to presvedčí tá strecha dole. Lebo fakt kabriolet som, ja som ešte nikdy nešoferoval. A to Camaro? Ja aj to bol National takého. Jak sa dáva dole strecha? Čo? Aha, tam je dole strecha. Akurát to štartuje dievča. No. Má to také menšie podvisko. Aj tie palubné dosky sú také staršie. Skús zistiť, jak sa dáva dole tá ona. Strecha. Máme času dosť, neponáhľame sa. Idem pozrieť, že či tie ďalšie nosí nejaké novšie znútra. Ďalší človek odchádza s Mustangom. Tu je to otrhnuté. Skús to zatiaľ pozrieť, ja idem pozrieť ešte nejaké auto náhodou. Takto. A tu si stiahol teraz tie zadné. No. Tuto. Kaž. Jaký je tam teraz priestor v kufore? Odchod na bojovče, či máme sná, tu máš telefón. Počkaj. Jak sa otvára kufor? Musíš asi, otvor mi kufor. Na čo? Tu máš otvor. Chcem... Počkaj. Počkaj. Spredu či odkiaľ? Je normálne na spodu. A není vidieť celé auto. Chcel by to niečo lepšie, že o takomto čase sa vráca veľa aut.
bude síce neumité, čiže sa budeme musieť sami umyť. A toto je to, ktoré je zatiaľ náš najväčší favorit, bo toto vyzerá znútra o mnoho lepšie. Neviem, prečo nejde otvoriť. Tak to vypadá spredu. Toto auto, ak sa nemýlim, má skoro 460 koní, ak neviac. Má aj také menšie kolesa, vyzerá menej športovo, ale zase tu kabriolet, farba sa mi nepáči. Znútra vyzerá tak staršie. Je to tesné, že? Je to tesný výber. Kúrnik. Radšej by som zobral Vectra. Keby toto bolo inej farby, hneď bereš? Áno, ale proste aj biele a... Neviem, tá biela ma iritu, strašne. Keď to bude na tej púšti a na tých cestách, to bude... Na fotka to bude našto retušovať. A kabriolet? A to nepomôže, vieš, pôjdeme rýchlo, čo to pomôže. Ja nepotrebujem prievan dostať do uši. A spálime sa, čo? Na bereme hento teda? No. Škoda, lebo kabriolet je naozaj dobrý, ale do mesta pomalá jazda, vieš, to nemôžeš ísť sa ním stoupal, ale uši od nej, kámo, západ, tak už nikdy si postavil. Aj keď mohli by to aj lepšie mať, no je to byl mizerný výber. Mizerný výber? Porovnajte ho malé kolieska na tomto a na hento. Toto na ní tiež SS-ko, čiže slabšia trieda. Excuse me, please, you are taking it. Ne, to sa vracajú tu auta. To sa vracajú auta. Ty kokos, jak som sa zlákol. Dobre, podľa mňa sa dá zobrať, len je ešte nevyčistené, čiže musíme chvíľu počkať, ak ho chceme. Otázne, že či ho chceme. Ale keby to bolo SS-ko a normálne kolesa, tak to bereme hneď. Že? Akože, pre mňa je najkrajšie určite, čo sme mali, ale zas keď si môžem vyskúšať iné auto na pár dní, tak prečo ne? Toto je zamknuté ináč. Vyzerá čo? Chodím ono oznámenie. To si je Bluetooth nastaviť, to je ďalšia výhoda. Kamaru nejde. Jak si otvoril to predtým? Iba si stlačil? Tak to je zamknuté. Odstavujem, chodím.